Ahoj, som Henny a som zakladateľka a majiteľka produktovej rady ekočistiacich prostriedkov EcoLife. Som rada, že si tu so mnou. Dovol mi podeliť sa s tebou o príbeh vývoja našich čistiacich produktov EcoLife. Som matka, manželka a babi. Mojím povolaním je pedagóg a podnikateľka. Príbeh našich čistiacich produktov sa začal pred niekoľkými rokmi, keď sme museli v rodine čeliť vážnejšiemu zdravotnému problému. Uvedomila som si, že výber, používanie správneho čistiaceho prostriedku a zodpovednosť matky je omnoho väčšia a dôležitejšia, než by sme si mohli myslieť. Začala som hľadať ten správny a uvedomila som si, že väčšina čistiacich prostriedkov na trhu je plná škodlivých chemikálií. Často dokonca aj vtedy, keď je etiketa zelená. Pre zdravie mojej rodiny som sa rozhodla vytvoriť produktovú radu, ktorá je šetrná k prírode a bezpečná pre každého člena rodiny. Takto sa zrodili naše EcoLife čistiace prostriedky, ktoré sú vyrobené zo 100% rastlinných zložiek. Našou misiou je pomáhať ženám, mamám, manželkám, babičkám a tebe vytvárať zdravšiu a bezodpadovú domácnosť. Za posledný rok sme dostali veľa pozitívnych ohlasov a teší nás, že stále viac a viac ľudí si vyberá z našich EcoLife čistiacich prostriedkov.